Zdravím vás priatelia. Častokrát sa stretávam s tým, že držiteľ cashback karty nemá zadané svoje bankové údaje a práve preto nevieme, kde mu majú byť poslané peniaze. Z tohto dôvodu vzniklo toto video, aby som vám ukázal, ako si môžete krok za krokom vyplniť svoje bankové údaje. V prvom kroku stačí, keď sa prihlásite do svojho účtu cez stránku lioness.sk. Ako náhle budete prihlásení vo svojom konte, stačí, keď kliknete na túto malú postavičku hore vpravo a dostanete sa do mojich nastavení. Nižšie si vyplníte bankové údaje vo formáte IBAN a BIC a potom už len stačí ísť nižšie, kliknúť na tlačidlo Uložiť, vyplniť svoj PIN kód, uložiť nastavenia a hotovo. V prípade, že neviete svoj PIN kód, tak je to úplne jednoduché. Stačí kliknúť nižšie na Zabudli ste svoj PIN kód a PIN kód vám bude okamžite odoslaný cez SMS správu na váš telefón. V prípade, ak máte akékoľvek otázky alebo potrebujete informácie, kontaktujte nás na údaje, ktoré sa vám práve teraz zobrazujú a my vám veľmi radi odpovieme na vaše otázky. Prajem pekný deň.